Vítajte v relácii Youth Couch. Let's talk. Je to priestor, kde chceme diskutovať o otázkach, ktoré si mladí ľudia kladú. Chceme sa s nimi baviť o tom, čo im možno beží hlavou, alebo boja sa na to opýtať a možno nevedia nájsť na to odpovede. A chceme ich počúvať a tak sa nad tým spoločne zamýšľať. Tieto podcasty vznikli v spolupráci projektu Sidarom a Piatko pre mladých. Dnešná téma je kódex lásky, ako dešifrovať zložitosť vzťahov. Dáme si prvé 3 základné pravidlá pre našu diskusiu a to bude, že každý názor je dôležitý. Ak nesúhlasí s názorom iného, môžeš ho aj tak rešpektovať. Chceme sa navzájom počúvať s láskou. Tak poďme na to. Let's talk. Vítam vás všetkých medzi nami, drahí naši sledovatelia, diváci a takisto aj slečny v tomto štúdiu. Vítam Katku, Mišku a Livku, všetci poznáte. Otázočka na úvod. Akým kvetom by si chcela byť? Tulipan. Lebo rád sa tulí aj pán? Ja mám taký jednoduchý, vieš, že hlavne biela je taká farba čistoty a mne sa to veľmi páči. Takže keby žena narodeniny, chcem biele tulipany. Ďakujem. Katka? Ľalia alebo sedmokráska. Je aj dôvod? A sedmokráska, lebo je pre mňa veľkou inšpiráciou Anka Kolesárová. A hej, mám aj Ankin prstienok, na ňom sú vlastne 3 sedmokrásky. A vlastne sa tak každý deň modlím za to múdre, čisté, milujúce srdce. A to symbolizujú tie sedmokrásky. A ľalia preto, lebo ja som dosť spätá s domčekom a s vysokou nad uhom. A tam stále sa nosia vlastne obetné dary a jedným z tých obetných darov počas svätej omše je práve ľalia, ktorá je takým tým symbolom čistoty. To sa mi to veľmi páči. Takže tak. Ďakujem ti. Livka? A ja? Prvé napadlo rúža, ale najobľúbenejšie mám nezabudky. To sú také malé modré. Mám ich rada preto, lebo mi cez to tak raz Pán Boh hovoril do mojho srdca, že som na teba nezabudol. Nezabúda na mňa a odtedy je to pre mňa také súkromné, moje obľúbené. Takže tak. Pane. Ty? Ja sú 2 možnosti. Buď byť čerešňovým kvetom, lebo potom sú z neho čerešne. Alebo, ale viac sa im páči kríčková rúža, keďže majú viacej hlav po kope a nádherne nevoňajú. Viac hlav, viac rozumu? Viac hlav, viac kapusty. No. Tak, ideme na to. Začneme našu diskusiu prvou otázočkou a to bude vnímate, že vaši rovesníci prežívajú svoje vzťahy ako niečo hlboké, hodnotné, alebo skôr je to pre nich iba nejaká povrchná zábava? Možno aké máte vy postrehy, ako idete svojom okolí? No ja to vnímam takto, že vlastne v mojom okolí, čiže spolužiačky a tak, na strednej, je skupinka, ktorí to berú vážne, teda dievčatá, ale aj chalani. Ale poznám aj takú skupinu ľudí, čo berú to ako, že zábavka, že nemám čo robiť, tak chodím nejakým chalanom a len tak, že pre krásu, ale nie pre to vnútro, že neberú tú podstatu vnútri, že ako sa chová ten človek, ale že tak je pekný, tak chodím s ním. Prečo nie? Ja by som povedala, že možno mnohokrát je to preto, že presne je to najmä pre dievčatá, tak je to taká vizitka, že hej, toho som zbalila a neviem čo. Ale súčasne si myslím, že veľký faktor, prečo sa toto deje, je, že mladí zažívajú v domácnostiach málo lásky. Respektíve tú lásku nemajú naplnenú tú svoju emočnú nádobu potrieb, ktorá by mala byť naplnená, zvlášť vlastne v období dospievania. A keď proste nemajú tú lásku doma, tak automaticky sa ju vydajú hľadať inde. Hej. A možno to nájdu, je to taká pretvárka lásky, ale nikdy to nenaplní ich emočnú nádobu. A ako vy vnímate, čo pre vás znamená vzťah?
a budovanie vzťahu. Tak určite to budovanie vzťahu je tak, že vlastne navzájom sa spoznávame s chalanom, s chlapcom, s ktorým budujem ten vzťah tým časom. A pre mňa je to veľmi krásne, keď i vkladáme do toho vzťahu Ježiša, že vlastne aj v písme sa píše, že kde sú dvaja viacerí v mojom mene, tak ja som tam s nimi. A toto sa mi páči a ešte i na tom vzťahu ja to tak vnímam, že mali by spolupracovať, nie že len jeden sa snaží o ten vzťah a ten druhý proste, však čo už. Mali obidvaja budovať, nie on jeden. Že ja vypisujem mu, že ahoj, ako sa máš, ale že by z tej druhej strany bol ten záujem. Takže tak, ja to vnímam. Myslím si, že pre každého hlavne ten vzťah znamená tú istotu. Že proste idem do toho vzťahu s tým, že je mi s tým človekom dobre, ale zároveň ja chcem byť pre neho darom a chcem ho obdariť tým, kým som v podstate. A ako keby to je pekné, že keď je to naozaj zdravý vzťah nielen medzi chlapcom a dievčaťom, tak oni si navzájom doplňajú tú svoju emočnú nádobu. A s tým, že samozrejme si myslím, že stredobodom toho vzťahu by mal byť Ježiš. Čiže si myslím, že je to také pekné, keď vlastne ako keby tým centrom toho celého diania, toho, čo ma naplňa, je Kristus. A ako sa vraví, nie, že keď je Boh na prvom mieste, všetko ostatné je na správnom mieste. Si myslím, že to poznajú tak všetci. Aj mi napadá teraz taký jeden veľmi pekný príklad. Moja pani slovenčinárka ešte na základnej škole, tak ona veľmi rada používala taký príklad, že trojuholník žiak, učiteľ, rodič. A na jednom stredku, to tak veľmi jedna moja dobrá kamarátka, tak ona to tak trošku pretransformovala. A ona vytvorila trojuholník žena, muž, respektíve dievča, chlapec. A čím viac sa približujú k Bohu, tým viac sa približujú aj sami k sebe navzájom. A si myslím, že práve to sa deje, keď je Boh tým centrom toho vzťahu. Takže tak. Je to veľmi pekné, súhlasím s Katkou. Aj to, že vlastne dokazuje ten trojuholníček, že Boh si volá tých dvoch do toho vzťahu. Že oni sú si jak daní byť spolu. Takže toto je veľmi pekné. Ako keby oni keď k sebe idú takto, je to kratšie, je to jednoduchšie, hej. Ale vlastne keď idú smerom k Bohu, je to náročnejšie, trvá to dlhšie, chce to čas, trpezlivosť. Aj v Biblii vlastne sa píše v liste Korinťanom asi, že láska je dobrotivá. A si myslím, že niekedy je celkom pekné, ako keby za to slovo láska dosadiť slovo Boh. A vidieť aj toho svojho partnera ako odraz Boží. A vraviť si napríklad, že vlastne je ten môj partner takýto, chová sa ku mne s úctou, má voči mne rešpekt. Si myslím, že to je základ každého vzťahu. Ak toto vo vzťahu nie je, ak nemá chlapec úctu k dievčaťu a dievča nemá v úcte svojho chlapca, tak akože, kde sme? Nemá ten vzťah nejaký cieľ. Takže si myslím, že je to mega dôležité, že vlastne mať tú takú úctu k sebe navzájom, sám k sebe. Treba mať aj úctu k sebe a súčasne, keď má človek úctu k sebe, dokáže tú úctu ako keby posúvať ďalej. A myslím si, že je dôležité mať aj v úcte Boha. Ak teda rozumiete mi, hej. Čiže tak. Ďakujeme. Tak, dievčatá, čo pre vás konkrétne znamená pravá láska vo vzťahu? A konkrétne by ma zaujímalo, čo vy, dievčatá, si myslíte, ako vnímate rozdiel medzi zamilovanosťou a skutočnou láskou? Tak zamilovanosť, my si môžeme zamilovať hocičo vlastne. Môžeme si nejaké koničky, nejakých ľudí zamilovať, nejakú skupinku ľudí. A v podstate mohol by prejsť nejaký chalan okolo a hovorí, že wow, tak ten je pekný. Som si zamilovala jeho výzor. Ale pravá láska
prichádza vtedy, keď sme aj my pripravení a vlastne Boh si pozýva dvoch ľudí, už ak to bolo spomenuté, do toho vzťahu, aby tvorilo jedno. To je jedno také telo, jedno spoločenstvo, ktoré potom vznikne do rodiny a pekne ten vzťah prekvita a vzniká. Čiže pravá láska je len jedna. Tak to poviem. No a tá zamilovanosť je vo viacerých, neodvetviach, ale takých skupinkách, alebo fakt, že zamilovať si môžeme aj hru na flaute. Že milujem hru na flaute, rada to robím. Ale takže aj zamilovanosť, môžem to nazvať taká platonická láska. Že je taká dočasnosť. Ale aj zamilovanosť môže pretrvať do tej pravej lásky. Že s tým človekom. Že to dobre vysvetlila. No, ja by som ešte tak doplnila. My sme sa pred podcastom s Myškou rozprávali práve o tej láske. A sme vlastne dospeli k tomu, že láska je rozhodnutie. Si myslím, že človek sa vo svojom živote zamiluje do mnohých ľudí, do mnohých vecí. Presne, že sa zamiluje, ako Myška vravela, že miluje tú hru na flaute. Hej? A vlastne je to záľuba. Ale fakt, že niekoho milovať vo svojom živote, to znamená, rozhodujem sa toho človeka milovať. Napriek tomu, že viem, že toto spravil, hento spravil, toto je jeho chyba a proste veľmi ťažko sa to bude napravať. A možno sa to ani nikdy nenapraví, lebo každý človek má chyby. Ale naozaj ísť do toho s tým, že proste, OK, ja sa ťa rozhodujem milovať. Nie preto, že musím. Ja sa tak rozhodujem preto, lebo mám ako príklad Krista, ktorý sa sám rozhodol, že ja pôjdem a zomriem. To je láska. On sa rozhodol, že nás bude milovať. Boh je čistá láska. A napríklad takým pekným predobrazom tej lásky je, keď si zoberieme ako dvaja snúbenci a vlastne vo svoj svadobný deň, tak ešte pred oltárom hovoria slova, povedia meno, napríklad Janka. Ako to tam ide? A beriem si ťa za... neviem, mi to vypadlo teraz, ale... v šťastí. Aj v nešťastí, v zdraví, aj v chorobe. Presne, Myška, že v šťastí, v nešťastí. Hej, v dobrom aj v zlom, v zdraví aj v chorobe. A budem ťa milovať a ctiť. Znova je tam láska a úcta. Treba sa navzájom rešpektovať. A presne o tej láske to je, že sa rozhodujem ťa milovať v dobrom aj v zlom. Nebudem ťa milovať teraz tu pol roka, potom dačo sa stane, príde nejaká choroba, alebo napríklad budeme mať postihnuté dieťa a už je to ťažké ťa milovať. Hej, že je to presne o tom, že ja sa ťa rozhodujem milovať. Takého, aký si. Takú, aká si. Takže, tak. Láska je zároveň aj taká služba blížnemu. Že ak si hovorila v šťastí, nešťastí, že keď sa tomu môjmu partnerovi nedári, tak ja mu pomôžem. Aj to nás učí Kristus. Pomáhať blížnym ľuďom, blížnemu a aj v zdraví i v chorobe. Keď je môj partner chorý, tak sa o ňo postaram. Alebo ten druhý o mňa sa postará. A v tom je tá láska, že je to i rozhodnutie, ale je to fakt, že služba. Lebo skrz láska nemá hraníc. Takže keď ja milujem toho človeka, tak ja spravím pre toho človeka všetko. Mne sa ešte páči taká jedna vec, že vlastne láska je kreatívna. Láska si vždycky nájde dôvod, prečo milovať a spôsob, ako milovať. Takže to si myslím, že fakt aj toto by malo byť dôležité v tom vzťahu. Nie to, že tak budem ťa milovať teraz, potom nie, potom zase bude obdobie, keď ťa budem ľúbiť, hej, lebo neviem, napríklad sa niekto zoberie, vezmu sa dvaja mladí a teraz napríklad pani manželka otehotnie, no a teraz, hej, jasné, že sa jej potom mení postava tela, lebo vlastne v nej vyrastá nový život. Ale tak manžel stále proste sa rozhoduje milovať tú manželku a je to správne, je to dobré, lebo ako príklad má ukrižovaného Krista. No, samozrejme, nie všetci, ale si myslím, že tam sa tak pekne ukazuje tá láska. Rysuje sa tá láska, že OK, ja sa ťa učím milovať, ja ťa chcem milovať, ja sa ťa rozhodujem milovať. Ďakujem.
Máme ešte otázočku. Čo je podľa vás skutočná sloboda vo vzťahu a aké miesto vo vzťahu má zodpovednosť? A bola som nedávno vlastne na takej jednej akcii. A bolo to na 8 dní a vlastne sme tam riešili veľmi zaujímavé veci. Vlastne mali sme tam taký simulovaný súdny proces. A vlastne ja som bola ako obhajca na tom súde a mala som obhajovať niekoho, o kom som si myslela, že je vinný. A bolo to veľmi ťažké. Avšak keď hovorili žalobcovia svoj pohľad na vec, ja som si spisovala veci, ktoré som mohla následne použiť ako obhajca. Vlastne to, čo vyplývalo z ich žaloby, avšak nezapadalo to do celej tej situácie. A som si zapísala takú jednu vetu. A to je vlastne to, že demokracia znamená práva a povinnosti. Si myslím, že sa to dá pekne preformulovať aj na to, že v každom vzťahu sú tie práva a povinnosti. To, čo je môjim právom, je niekoho povinnosťou. Keď má dieťa právo na vzdelanie, je povinnosťou štátu zabezpečiť mu to vzdelanie. Keď má napríklad nejaký pracujúci človek právo na PN-ku, tak vlastne je to povinnosťou jeho zamestnávateľa mu ju poskytnúť. Sa mi to tak páči, že aj v tom vzťahu vlastne to, čo ako keby naplňa potreby môjho partnera, alebo nielen partnera, ale niekedy naozaj aj tých blízkych priateľov a blízkych osôb, ktoré mám okolo seba, tak vlastne ja sa to znova rozhodujem robiť z tej lásky. Nie je to vyslovene tá moja povinnosť, ale myslím, že keď človek má naozaj v srdci zakorenenú tú lásku, ak je to naozaj takým jeho životným cieľom milovať a ctiť Boha a blížneho svojho ako seba samého, čo je najväčšie druhé prikázanie, tak vlastne potom ide a obetuje sa. Aj to je rozhodnutie. Si myslím, že fakt z tej lásky vyplýva tá obeta a je to veľmi pekný princíp, aj keď vlastne je to úplne jednoduché na pochopenie, ale naozaj tak žiť je fakt, že hardcore. Hej. Si myslím. Hej, takže tak. A ešte taká otázočka na záver, dievčatá. Čo, alebo aká je vaša predstava o ideálnom vzťahu? A možno tak konkrétne len vymenovať, že čo by podľa vás nemalo chýbať v takom vzťahu, aby to ideálne, že aká je vaša tá predstava? Tak hlavne komunikácia. Komunikácia je veľmi dôležitá vo vzťahu a fakt, keď sú nejaké problémy nastanú alebo nejaké ťažké obdobie, treba komunikovať s tým partnerom. Nenechať to len tak visieť vo vzduchu a však sa to nejako úplne vyrieši, však necháme to tak. Nie, ja som toho názoru, že všetko by sa malo fakt komunikovať. Komunikácia. Myslím, že také základné veci ako vernosť, úprimnosť, otvorenosť, to prejavenie slobody a mnoho ďalších takých pilierov, na ktorých sa dá stavať. A sa mi tiež páči taký princíp, ktorý sme si tiež spomínali s Miškou pred podcastom. A sme sa tak fajne pred podcastom porozprávali, že vlastne keď buduje muž a žena jednu domácnosť a budujú ten vzťah, tak ako keby oni pomaly stavajú ten dom. Stavajú základy, múry, strechu. A vlastne tie základy, to je charakter človeka. To je to, aký ten človek je a na čom potom môže stavať. Keď človek nemá pevný charakter, nedokáže stavať. Nedokáže budovať pevné a zdravé vzťahy. Musí mať pevný charakter. Keď máme pevný charakter dvoch mladých ľudí, tak vlastne potom môžu budovať vzťah. A presne tam je dôležitá tá komunikácia, nezanedbávať to. A pekne vybudujú múry, okná, dvere, všetko. A vlastne potom oni sami dvaja tvoria strechu pre deti. Tvoria prístrešie. Keď je dom bez strechy, tak logicky začne pršať, naprší do ňoho. Deti sú chránené vlastne tými rodičmi, ich láskou. A áno, to už je manželstvo, ale si myslím, že to je
tým cieľom budovania vzťahov, ktoré nás privádzajú bližšie k Bohu a spájajú nás v jednu rodinu. Ďakujem. Ja som potom aj koláčiky. Chalani mám platiť, ne? Musí byť, áno. Koláčiky, kavička. Jasné, Áno, že kávu spravíme, kávovar hlavne kúpime. spoločný trávený čas spolu toto. Že? Akože je pekné, keď si že zavoláme na diaľku, že keď nemôže prísť do mesta, kde ja napríklad bývam a tak, že dobre, zavoláme si, porozprávame sa, popíšeme si, ale také osobné stretnutia sú top. Ja by som ešte povedala, že láska nie je písanie si do noci, volanie si s niekým o 2:00 ráno, lebo si na neho nájdem čas. Láska nie je to, že niekto príde, pozve ma vonku a povie, že vtedy mi to vyhovuje, tak nejako sa zariadza, lebo proste nemôžem. Tá druhá osoba si na mňa nájde čas, ak ma miluje. Láska nie je, že tak počúvaj ma, tak vyzeráš dobre dneska, hej, a aj včera si vyzerala dobre, ale predvčerom to ti dajko nesedelo. Láska nie je, keď niekto má rád iba niekoho telo. Láska je, že osoba, teraz merím konkrétne na vzťah chlapec-dievča, že tá druhá osoba ma miluje presne s tými chybami. A znova sme pri tom rozhodovaní. Učíme sa milovať, učíme sa rozhodovať pre lásku. To je veľmi dôležité. Tak, ďakujeme. Amen. Môžeme sa teraz tak spoločne pomodliť za nás, za tých, ktorí nás sledujú a za všetkých. Tak, ďakujeme ti, Pane, že ty si nás stvoril ako muža a ženu. Že nie sme rovnakí, ale predsa sme rovnocenní. Ďakujem ti, Pane, že skutočne po čom túžime je byť milovaný a milovať. Tak te prosím, Pane, o to, aby aj my tu, aj tí, ktorí nás sledujú, aby mohli pochopiť, že kým sú skutočne. Aby mohli vidieť to, že sú darom. Aby mohli byť darom aj oni pre iných. Prosíme te, Pane. Ďakujem vám, dámy, že ste boli spolu s nami. Ďakujem aj vám, ktorí nás sledujete. Vidíme sa pri ďalšej časti. Čaute. Ďakujeme, že ste boli s nami na dnešnom Youth Gauči Let's Talk. A dnešná téma bola o kodexe lásky, ako dešifrovať zložitosť vzťahov. A pýtali sme sa dievčat o ich prežívaní a ich názor na vzťahy a čo je naozaj dôležité pre kvalitný vzťah. Takisto vás chceme povzbudiť, aby ste v svojom hľadaní pokračovali ďalej. Budeme radi, ak nás budete sledovať. Ak máte nejaké otázky, napíšte nám do komentára. Radi o nich budeme diskutovať naďalej. Vidíme sa na budúce a nezabudnite, že aj váš hlas má miesto na našom gauči. Čaute. 3, 2, 1. Oči, Livia, oči. Jaj, tam. Oči. Vítajte pri natočení ďalšieho... Prečo pri natočení? Na 5, OK. Vítajte pri ďalšej časti relácií Let's Talk. Čo? Youth Couch, go let's. Vítajte pri relácii Youth Couch, Let's Talk, OK. Vítajte pri relácii... Vítajte pri relácii... Áno. Tešíme pri ďalšej časti Youth Couch. Let's Talk.